Nemôžem nájsť bielu kartu? Kedy mi končí vlastne PZP? Zaplatil som poistku na auto? Poznám, kde nájdete odpovede na všetky tieto otázky. V šikovnej aplikácii Automobil od spoločnosti INSIA, ktorú majú k dispozícii všetci moji klienti. Aplikácia zaznamená všetky vozidlá, ktoré si do nej presmerujete, aj napriek tomu, ak sú iní vlastníci. Napríklad, ak chcete vidieť vozidlá manžela alebo všetkých firiem, jednoduchým spôsobom si sem všetko nahráte a všetko toto budete mať pokope. K dispozícii máte takisto zoznam všetkých vozidiel, zmluv, zelených kariet, dokonca aj informácie, kedy vám PZP končí. Kliknem si napríklad na tady toto naše auto a vidím, že môžem predĺžiť zmluvu o rok, aká je poisťovňa, aké je číslo, kedy končí a aké mám ročné poistné. Jednoduchým spôsobom si takisto vytlačím aj bielu a zelenú kartu. Teda už vlastne len bielu. Ak by ste si nevedeli rady, či už pri dopravnej nehode alebo s akýmikoľvek otázkami, je tu jednoduché tlačidlo na zavolanie, máte tam všetky moje kontakty a takisto na kontaktné centrum. Takže šup, uzatvorte si PZPčko ešte dnes, veľmi jednoducho, za pár minút a na pár klikov a aj takúto suprovú aplikáciu môžete mať vo svojom telefóne. Ak chceš vedieť všetky chytré rady a triky, ako budovať majetok, zarábať a starať sa o svoje peniaze, sleduj ma.